Keď sa povie Senec, väčšina z nás si predstaví slnečné jazerá, pohodu, vodu a oddych. Toto mesto má čo ponúknuť aj mimo letnej sezóny. V Mestskom múzeu objavíte dávne i novšie príbehy nielen mesta, ale aj celého regiónu. Väčšinu historickej zástavby Senca stáročiami nahradili novšie stavby. Skutočným klenotom mesta je renesančná kúria, dnes známa ako Turecký dom. V minulosti tu sídlili viaceré úrady, medzi nimi aj 30-kový. 30-ková stanica fungovala v Senci od polovice 16. storočia. Tunajší úradníci kontrolovali dosť veľký región od Serede po Štutok na ostrove a vyberali tu clo zo zahraničného obchodu. Takže takto fungoval tento úrad do polovice 18. storočia v tejto budove. Úrad zanikol s nástupom daňovej reformy Márie Terézie a v budove sa usídlil magistrát a aj väznica. Objekt viackrát dostavovali a prestavovali, napríklad aj na konci 18. storočia, ako uvádza plán z roku 1783, objavený v Slovenskom národnom archíve. Budova magistrátu sa dostala do veľmi zlého stavu. V poslednej tretine 19. storočia, okolo roku 1870, ju chceli zbúrať, ale vtedejší vlastník tunajšieho veľkostatku Esterházy nedovolil. Gróf Anton Esterházy považoval stavbu za mimoriadne historicky cennú. Do rekonštrukcie vtedy 300-ročnej schátranej budovy investoval 40 000 zlatých. Renesančnú časť obnovili a usídlil sa tu nový úrad, tzv. Služnovský, ktorý bol v dobovom poňatí v podstate okresným úradom. V tých časoch sa poprvýkrát objavuje názov Turecký dom. Možno za to môže jeho orientálny vzhľad, možno legendy spojené s osmanskými vpádmi. V archiváliách by sme toto označenie hľadali márne. Našlo sa len na pohľadniciach Senca z prelomu 19. a 20. storočia. Spomínaný Služnovský úrad tu fungoval do zániku monarchie. V medzivojnovom období v budove sídlila krajčírska dielňa, po roku 1945 tu mesto zriadilo sociálne byty a neskôr aj izbu revolučných tradícií. Dnes tu sídli Mestské múzeum, v ktorom spoznáte aj históriu samotného mesta. Prvá písomná zmienka Senca sa datuje do roku 1252, aj keď sa fyzicky nezachovala, ale v podobe odpisu a kráľovského potvrdenia z roku 1253 práve reštaurátorsky vyrobenú dvojičku tejto listiny prezentujeme tu v našom múzeu. Dvakrát sa spomína v texte tejto listiny Senec ako Villa Semč. Bolo to už také vyspelejšie sídlisko. Expozícia v Podkroví je plná archeologických nálezov zo Senca a okolia. Hlinené nádoby dokumentujú tzv. Kalenderberskú kultúru, zaniknutú civilizáciu zo staršej železnej doby, ktorá tu žila pred 2500 rokmi. Mysleli sme na deti, aby sme im neprezentovali len zvyšky nádob alebo kovových predmetov, ktoré sa nachádzajú v hroboch, ale chceli sme ukázať aj to, že ako povedzme takí Slovania v 8., 9., 10. storočí sa mohli odievať a tretia figurína prezentuje, ako sa mohli starí Maďari obliekať. Ide o elitného lukostrelca. Spoznávanie dejín sa končí v časoch Prvej svetovej vojny. Z tohto obdobia pochádzajú predmety, ktoré vznikali v zajateckých táboroch v okolí Senca. Vystavený, tak povediac, reklamný materiál slúžil na propagáciu vojny. Tá vojna trvá 4 roky a bolo treba motivovať tých ľudí, aby podporovali tú vojnu, lebo samozrejme, keď je vojna, tak ľudia musia platiť zo svojich vlastných nejaké peniaze, aby tí vojaci z danej krajiny mali nejakú výbavu. A preto bola dôležitá aj tá propaganda a preto vznikajú rôzne také poháre, taniere, nástenné akoby výšivky a podobné zaujímavosti. V prírodovednej expozícii okrem zástupcov súčasnej fauny zaujme predovšetkým gigantická kosť. Je to spomienka na dávnych štvornohých obyvateľov seneckého regiónu. Kosti mamuta objavili v 60. rokoch minulého storočia pri ťažbe hliny pre miestnu tehelňu. Senec je pyšný aj na svojho slávneho rodáka Alberta Molnára Senciho. Bol to kalvínsky kazateľ, jazykovedec, filozof, básnik a prekladateľ. Jeho životu a dielu v múzeu venovali samostatnú miestnosť. Vďaka nemu boli Karvinové teologické diela importované
a preložené do maďarčiny. A aj výrazne prispieť k rozvoju maďarského jazyka. Zostavil viacjazyčný slovník, ktorý bol v roku 1614 vydaný a neskôr vydaný aj niekoľkokrát. My máme v múzeu v zbierkach vydanie z roku 1708. Na sklonku svojho života bol povolaný a pozvaný sedmohradským kniežaťom Gabrielom Betlenom, aby mu robil osobitného dvojského kazateľa. A teda sa presídlil do Sedmohradska, kde potom v Kluži v roku 1634 aj zomrel. Mestské múzeum nie je len miestom, kde sa môžete ponoriť do minulosti, ale dáva príležitosť aj talentovaným rodákom či vášnivým zberateľom. V Tureckom dome v Senci tak ruka v ruke kráčajú história a súčasnosť.